Tak ahojte, moje meno je Jakub Lauš, jazdím kategóriu MMSR E1 a aj budúci rok v nej ostávam. Moje štartové číslo je 36 a budúci rok budem jazdiť na motocykli Husqvarna F250. Takže ahojte, moje meno je Lubomír Fábry, jazdím kategóriu Slovenský pohár E1, moje štartové číslo je 321 a budúci rok tiež budem jazdiť kategóriu Slovenský pohár E1. Spolu jazdíme za Osiče Enduro Team. Being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to Študujete, pracujete alebo podnikáte? Tak ja pracujem v Dolných Vestiniciach, vlastne pracujeme v tej istej firme a ja tam robím majstra výroby. Ja robím ako skladník v sklade. Ako ste sa dostali k motorkám, v akom veku a aká bola vaša prvá motorka? No, k motorkám som sa dostal až v roku 2019, čo je dosť neskoro, keďže som mal tedy 24 rokov a prvá motorka bola IZF 250 2009. Ale žiaľ, ako každý, kto mal tu možnosť, že jazdí od malička, tak to som chcela ja, len nebola na to situácia vhodná. Takže som musel začať trošku neskôr, ale snažím sa to celkom dobiehať. Ja som sa dostal k prvej motorke vlastne v 2020, som mal 19 rokov. A tiež som nemal tú možnosť jazdiť od malička, takže som si musel počkať, kým si našetrím. A tedy som si kúpil prvú motorku, ale nebol ten cieľ, že budem jazdiť závodne, že len tak. V tom som prišiel ja. A nemalo to nejakú spojitosť, akože že ty si sa začal voziť kvôli tomu, že Kubo sa začal voziť? Vieš čo, ja si pamätám, že on keď si kúpil, ešte ja keď som si kúpil prvú motorku, tak vtedy som mu písal, že či on náhodou nemá, lebo koľko razy, keď som chodil z roboty domov, tak som videl, že sa vozieva, to bola aj hoca motorka, vieš. A potom som videl, že si už kúpil motorku, tak ho volám, že poď s nami, že poďme do lesa sa povoziť. Koľkokrát, čo ohádzal tú motorku o zem, to bolo neskutočné. Už ani nechceli s nami. Už ani nechceli s nami sa voziť. Preklínal, ako sa len dalo. Potom som ho zobral na trať a už to, čo som ja vedel, tak vlastne to som mu skúšal ja nejako podávať a myslím, že celkom sa už chytá. Vlastne do toho závodenia ma on zasvetil. No. On má to nahovoril. No. To som povedal peknú sprostosť, celkom sa chytá, však už je lepší jak ja. Ale ja som len rád. A vlastne vy ste sa ako spoznali, alebo ako ste sa dali dokopy, keďže medzi vami je taký vekový rozdiel? Tak my sa poznáme už dlho, však vlastne sme tu vieš, s Starkovcom a na tejto ulici. A aj neviem, či z futbalu ešte tam sme sa nejako neregistrovali. No, my sme sa nejak registrovali, že by sme nejako spolu chodili, von to nie, ale však poznali sme sa, vedeli sme o jeden druhému. Že do čo až potom tie motorky nás spojili. No v podstate teraz sme spolu, dá sa povedať, že skoro stále. Venovali ste sa aj iným športom okrem motoriek? Futbal. No, ja od decka tiež futbal, potom plus ešte skateboard a snowboard, to asi každý má nejaký zimný šport cez zimu samozrejme. A čo som ešte robil? Na strednej som skákal do výšky, tam som bol celkom dobrý. A ešte som tam chodil aj behávať. Šprinty na 100 metrov a štafety ešte. Čiže taká atletika na Hej. Ja som behávanie neznašal. Tak ja to mám rád teraz. Keď som bol na futbale, tak som iba bráne stal. A to ste aj hrávali za nejaký tým? Ja som tu za Kamenec, a ty tiež? Ja tiež za Kamenec. Obidvaja za Kamenec vlastne, no.
Akurát, že my sme sa tam už ani nejako nestretávali, čo sa týka, že by sme hrávali v jednom mužstve, vieš, lebo ja keď som už bol dorastenec, tak on sa mi vidí, že bol ešte za mladší žiakov, vieš, a... No, tam ten vekový rozdiel bol, takže... Kto bol váš vzor, čo sa týka akože závodenia na motorkách? Vlastne kedysi, dajme tomu, a prípadne, kto je váš vzor vlastne teraz? No keď som bol malý a keď som chcel strašne jazdiť na motorke, tak taký vzor bol Travis Pastrana a Levi Sherwood, to si pamätám doteraz, to boli samozrejme freestyle motocrossari a to ma vždycky aj tak lákalo k tým motorkám. Mňa strašne bavilo ten Red Bull X-Fighters pozerávať ako decko. Danny Torres si pamätá? No jasné. Andre Villa ešte a podobne, to boli takí legendárni. Čak ja som mal asi, keď som od malička, tak som mal vzora Števa Svitka, že som sa furt pozeral. Na závody som chodieval, ale som tak na neho sa pozeral. Ja som furt si ho frčal strašne. Aj na Dakar, keď som pozeral, furt som poznal vlastne iba jeho. Lebo on bol taký známy, že... Teraz zmenilo sa to, nejaké tie vzory, že máte ďalšie, akože súčasné? No taký vzor asi, že Garcia. To je proste to ja tak Garcia, Verona a Holcomb, to proste tých troch. Furt videa pozerávam ich, ale to v živote ja už sa im nepriblížim. Pamätáte si na svoj prvý závod, kde bol? Enduro Cup Stred v Lehote v 2019. Vlastne ten rok, ak som si kúpil prvú motorku, tak som išiel aj vyskúšať závod. Som asi z nejakých 68 skončil 29. No, a to sa ešte jazdilo Enduro Cup, že na 2 štarty. Že amatér, hobby, elite aj profi išli hodinu a potom sa išla druhá hodina. Ja som išiel prvý zájom vlastne majstrak v Lehote 2021. To som rovno išiel na dvojdňový. Regionálov som išiel. A tam som neviem, či nejak 16 skončil asi z 30. Čiže na prvý závod dosť dobre, keďže som ani nevedel, či hodinu a pol vydržím jazdiť ďalej. Počuj, Ľubo, a ty si nebol v Lehote pod tlačníkom na kape? Keď som bol aj ja, že som tam zapadol? Áno, bol som. To ešte starú VR-ku si mal, nie? To si jazdil, nie? Áno, je. A to nebol prvý závod? Nie, to bolo... Enduro Cup bol potom. Potom. Najskôr bol majstrák a potom bol Enduro Cup. Áno, najprv som bol na majstráku. Čo považujete za svoj doteraz najväčší úspech? No myslím, že to, že v 23. vlastne minulý rok, že som vyhral slovenský pohár. Asi to je taký najväčší úspech môj. Tak môj zatiaľ najväčší úspech je teraz v slovenskom pohári, čo som skončil za sezónu 2024 na 3. mieste. Čo si myslíte, čo vám najviac ide na motorke a naopak, čo si myslíte, že by ste mali ešte zlepšiť? Možno najlepšie mi ide nejaké motokrosové časti a čo sa týka tej hory, tak to by som mal trošku doladiť. Trošku dosť. Tak ja si myslím, že doladiť ešte je dosť toho. Hlavne hora, hlavne také korenisté veci, to mi ide dosť slabšie. Aj na tom blate, že moc to tak neviem ako na suchu. No ináč blato, no, to by som ešte ja mal doladiť trošku viacej. Lebo tam, akože baví ma to v tom jazdiť, ale chcelo by to... Je tam veľa nedostatkov. Tak. A nepremýšľali ste, že by ste začali jazdiť motocross namiesto endura? Ja nie. Vôbec. Nenaplňa ma to tak ako to enduro, že proste ideš aj do hory. Len tak na motocrosse mňa to nebaví, že furt krúžiť dokola. A krátke koliečko. A krátke koliečko ešte. A vidíš, ja som minulý rok vyskúšal ten motocross a pleskol som tam sviečku a vínko. Ješkovej si. No, kokos, no. Ako ste sa dostali k týmu Osiče Enduro? Osiče vlastne... Osiče bola trať medzi Kostolanmi a Bystričanmi. A vlastne ja som tam aj začínal a potom, keď sme si išli založiť tým, keď sme si povedali, že mohli by sme spraviť nejaký tým, tak vlastne ten kamarát, ktorý mal aj to občianske združenie Osiče, tak mi ponúkol, že by to prepísal na mňa a že by sme vlastne mohli zbierať aj tie 2% a vlastne z toho sme si zobrali aj ten názov. My sme sa trošku báli ináč toho, že keďže je to Osiče, je to dosť podobné jednému týmu, dosť známemu, že či to náhodou nebude nejaká kopírka alebo tak, ale keby sa na to niekto pýta, tak hneď mu poviem, že ako to vlastne je a že tá časť medzi Zemianskými Kostolami a Bystričanmi sa tak volá, ako sa volá a vlastne z toho sme si zobrali ten názov a nechali sme to. Len sme tam ono to bolo MX Bystričany, MX Osiče Bystričany a my sme vlastne si tam dali Osiče Enduro Team.
No, aký máte názor vlastne na slovenskú enduro scénu, čo sa týka či už samotných pretekov, federácie, podmienky vlastne, čo sa týka na trénovanie a takto? To je dobrá otázka. No, tak není to bojviečo tu, na tom Slovensku, ako v iných štátoch. Je to také slabšie tu, no. Ako ja som není už ten, že v tej jednotke, že by som bol niekde na tých popredných miestach, ale aspoň tí, čo sú na tých popredných miestach, by mohli byť trošku lepšie ohodnotení. Si myslím, že aj cenovo, čo sa týka, keď sú na bedni, vieš. A myslím, že im to už bolo asi povedané niekoľkokrát. Myslím si, že by bola aj väčšia účasť, keby sa to viac odmenuje všetko, že by to bolo lepšie. Proste nejaká taká lepšia motivácia, vieš, tých jazdcov jazdiť do Už tento rok vlastne dávali k tým pohárom vlastne nejaké ceny, že si nejaký balíček dostal. Hej, no. Že už trošku sa. A čo sa týka trati, akože máte kde trénovať tuto vo vašom okolí? No myslím, že tu máme celkom dosť tratí. Máme tu Lehotu pod Tačníkom, máme tu Koš, Nitrianske Rudno a Morovno, ale zase ten Koš, Nitrianske Rudno, to je vlastne také motokrosové skôr. No. Hej, a čo tu ešte máme také na blízku? Lovčicu, tu nemáme tiež ďaleko. Ako často trénujete? Tak 3-4 krát do týždňa záleží ako robota. Ale tak myslím, že ten 3 krát asi do týždňa snažíme. Útorky, štvrtky sme mali vždy tak vyhradené a ešte aj to tak snažíme sa dodržiavať. A zase sobota, nedeľa, že záleží ako, či máme čas. Hej, a potom medzi tým, keď netrenujeme na motorkách, tak ja behanie, posilka, do posilky chodívame spolu. Ja často na bicykli. Tak. Koľko motohodín ste v tejto sezóne spravili? Tak ja mám túto sezónu nejak 170 motohodín. Ja tiež tak podobne. Tak ja sme vy sa vlastne vojzdíte spolu. No, takže akurát tento rok, z začiatku roka sme, kedy vlastne vo februári ja som odišiel bývať do Košic na chvíľočku, taký skrat. A potom, keď som sa vrátil, tak sme zase začali spolu trénovať. Čo sa týka servisu motoriek, vlastne tak servisujete si to vy sami, alebo to dávate niekam servisovať? Tak, čo si vieme spraviť, tak si spravíme doma, ale RPS moto napríklad, tam to máme také fajn. Tam to máme tak, že vlastne keď potrebujeme niečo súrne, tak on nám to niekedy aj na počkanie spraví. Mali ste vlastne v tejto sezóne nejaké problémy s motorkami alebo niečo, čo ste museli riešiť? Držalo všetko. Ja mi to vydržalo celú sezónu. Držalo všetko, akurát, že som si musel dávať tlmiče robiť, lebo tá Honda má tak tvrdé tlmiče od výroby, že to je Lowrenzovi na Supercross. Tam by sa to uživilo akurát, ale potom sme to už spravili s jedným tu susedom. On je na to frajer celkom, tak mi tie tlmiče dosť dobre poladil. Prečo ste sa rozhodli vlastne pre Husqvarna? Tak ja som Husqvarnu jazdil aj tento rok, ale chcel som spraviť že zmenu, že endurovú, lebo budúci rok by som chcel ísť aj nejakú Európu vyskúšať, takže mala papier, aby som to mohol prihlásiť a aby to malo svetla. Čo ty, JDM? Ja budem stále zastancom japonských motoriek, ale bola dobrá ponuka, tak som to vyskúšal a zatiaľ je to dosť dobré a dúfam, že to bude ešte lepšie. Len sa s tou motorkou musím trošku zoznámiť, keďže to je moja prvá rakúsko-švédská motorka. V živote som takú nemal, takže ešte pár motohodín a myslím, že budeme veľmi dobrí kamoši. Čo jazdíte? Dušu, Tublis alebo Miusa? Miusi. No na závodoch mám Miusi, ale na tréningy mám Duše. Ja som to tento rok celkom tak striedal, že niekedy som išiel závody, v prednom kolese tam som mal Dušu, vzadu Miusi a vlastne na piesku tam som išiel obidve kolesa, Duše, ale väčšinou to je ten Miusi používam. A keď ste išli teraz brať nové motorky, nerozmýšľali ste nad inou kubatúrou? Ja som rozmýšľal, že 350, keďže som počul, že tie endurové nie sú také utrhané. Tak som že reku skúsim silnejšie, ale nakoniec som ostal pri 250. Ja som tiež rozmýšľal, že 350, ale možno, že budúci rok uvidíme. Dobre, ako vyzerá váš bežný deň, že či máte nejakú rutinu, alebo proste máš, že každý deň je úplne iný, čo sa týka tréningu a prípravy?
Tak keď nechodím na motorku, alebo nechodíme na motorky, tak ja väčšinou ten beh a cvičím. A keď ideme aj spolu do posielky, tak cvičíme také intervalové cviky na kondičku. A vlastne, keďže robím len ranné, tak mám to fajn s tým, že vždycky po robote mám na to čas. A potom, keď ideme na tie motorky, tak tam vlastne prídeme z roboty, zajazdíme si, nejak 2-3 hodinky sme na motorkách a potom oddych. Niekedy ešte vybehneme na to suši potom po jazdení. A máte to nejako že pravidelne nastavené, že dajme tomu pondelok idem behať, utorok idem na kráľovskú. No tak väčšinou tie motorky máme tak nadstavené. Teba motorky, že útorky, štvrtky, väčšinou tréningy a potom streda, fakt, že niekedy cvičiť, niekedy napríklad ja nerobím nič, že idem proste tráviť čas s rodinou. Ale aj ten oddych sa patrí, lebo niekedy sme, keď to 2022, keď sme cez zimu tak driapali, to nám už z toho fakt, že šibalo, to bolo každý jeden deň volačo v kúse. A ja som chodieval aj 2-krát za deň. Ráno pred robotou ešte keď som chodil o 4:00 behávať, o 3:30 budíček, ináč to teraz doteraz stávam, o 3:30 mi to normálne zostalo. O 4:00 behať do roboty a potom z roboty zase posilka alebo motorka. Budete mať vlastne tento rok, keď sa nebude dať voziť vlastne na motorke, nejakú zimnú prípravu? Posilka určite. Posilka, nejaké také kruhové cvičenia si tam dávame. Ale tak na motorke budeme chodiť. Tak keď sa bude dať, tak sa budeme snažiť. Ale ja myslím tak, že keď sa už nebude dať, dajme tomu, že bude mesiac furt mráz. No tak posilka, to isté. Pôjdete aj na nejaké sústredenie, na piesok alebo tak? Určite aj. Určite máme v pláne. A aj na víkendy budeme určite chodievať. A vlastne máte aj trénera, alebo trénujete iba sami seba? Párkrát sme boli spolu u Radeka Matušku a potom ešte... To už bolo rok dozadu. Hej. Teraz viac menej už sami. Ešte sme boli mesiac dozadu s tým Paťom. A k Patrikovi Juhazovi tam chodievame tiež. Tam nás dotiahol David Ježovica k nemu. A Patrik je super tréner. Čau, Patrik. Enduro alebo country cross? Enduro. Lúka alebo hora? Hora. Lúka. Svitko alebo hostinský? Hostinský. Burger alebo sushi? Sushi. Skico alebo doma niža? Doma niža. Sucho alebo mokro? Sucho mokro. Sucho mokro. Plastelina. Nie, sucho alebo mokro? Mokro. Tak sucho. Ide Kubo, Honda alebo Yamaha? Yamaha. Ide Ľubo, Yamaha alebo Huska? Huska. Prsia alebo zadok? Zadok. To je asi taká sprostá otázka, ale kto vám financuje vlastne závodenie? Sami a tak ako aj rodina podporuje. Rodina dosť pomáha. Niečo pomôže. Ale aj niečo aj sponzori, no. Na začiatku roka vlastne dostaneme peniaze. Na celú sezónu. Ja som vďačný za každé jedno euro a vlastne to, čo dostaneme na začiatku sezóny, tak nakúpime si veci, ktoré potrebujeme. Myslím, že tie peniaze sa rozhačujú veľmi rýchlo a potom už väčšinou zo svojich peňazí. Ďalšia otázka je, že či máte aj nejakých sponzorov v týme, akože čo sa týka? Tak máme určite Platinum Design, ktorý nám robí polepy aj oblečenie. Takisto je tam ešte KDM-ko. No. Tam nám dávajú veľké zľavy. Niekedy aj dostaneme niečo, za čo sme veľmi vďační. A potom už kde všade popíšeme maily a kto sa nám ozve. Aj z obce, akože za reprezentáciu obce, čo dostávam. To takisto. Čiže dotácia. Ľubo je z Kostelian, čiže on má Kostelany a tu na Kamenec pod Tačníkom. Ako to zvládate financovať? Je to moc náročné, alebo dá sa to nejako, alebo... Tak náročné to je jasné, že... Alebo si na výfonkách. To nie, až tak zle na tom nie som. Teda aspoň ja. No ja niekedy aj horšie, no. Niekedy komplet celá výplata ide. Že dá sa to všetko, keď si to človek zadelí, čo ako... Pokým nemáme ešte tie ženy a deti a rodiny vlastné, tak si myslím, že sa to dá. Ešte to je fajn. Koľko vás to mesačne sa celá vyjde? Záleží, či máme závod ten mesiac. Hej, to ináč to tiež záleží. To je, keď je ten závod, tak možno do tých 500 € a keď není, tak 200. Dajme tomu.
čo vás stojí najviac, čo sa týka tej motorky? Tak určite pneumatiky, oleje, benzín a potom také detailné veci, keď niečo odrapíš. Ale ešte sa nám zatiaľ nestalo, že by sme potrebovali robiť nejakú generálku, že hneď počas sezóny, alebo vieš, že by sme pridreli motorky. To si radšej zaklopeme. 22 rok, čo som tedy prevodovka sa mi rozsýpala. A to bolo... Nie, či 23, to sa mi presky celom prevodovka rozsýpala. To bolo na Yamahe. Na Yamahe, Na no. Yamahe, áno. Vtedy sa mi to bol taký Išiel škrt. na Filipovej Kawasaki. No. Nakopával na štarte. Tak ale zase ja si myslím, že to máte aj preto, že nemáte tieto generálky a to, že pomerne berete buď to nové alebo také zánovné motorky. A vlastne tú zánovnú? No, to bola fungolovnová. V podstate, ak sme začali tie majstraky jazdiť, ja som išiel 2021 na IZDF, na tej 2019 a potom vlastne som predal Ľubovi a ja som si kúpil vtedy čisto novú RF-u, 250, 22 a na tej som išiel 2 roky. Tu som vtedy dával do RPS moto generálkovať cez zimu 22-23 a vlastne 23 som išiel na nej, len tam sa mi tiež tá prevodovka pred gelnicou. A to som ti potom požičal. On mi požičal moju bývalú motorku, len som si ju preplastoval a išiel som na nej gelnicu. A potom sme vlastne, ja som mal vtedy objednanú 24 IZDF-u a... No ja tiež. Hej, a potom vlastne, že vyskúšam tú Hondu. Prišla tiež dobrá ponuka cenová na tú Hondu a ako tak to skúsim. Taký ošial to bolo, že perfektná motorka, však možno si pamätáš, že ako som mu osvecoval a... No. Ale čak je dobrá, no. Je dobrá, ale... Ale Hugárna je lepšia. Na motocross je lepšia, si myslím, tá Honda, ako čo sa týka hory. V hore to je také, musíš to mať porobené všetko poriadne. Čo obnáša vlastne, čo si zaobstarávate vlastne pred pretekom? Tak skontrolujeme si hlavne pneumatiky, že či to ešte vydržia, ten závod. Potom samozrejme musíš natankovať dodávku a to už záleží cenovo, že kde, ako ďaleko ideme. Štartovné, benzín do motorky a stráva na celý víkend. Koľko vás to cca vyjde? Máte to nejako spočítané približne? Ten jeden pretek? 300 €, 200-300, nie? No, pokým nekupujeme tie pneumatiky. No, tak 200. Ale každého, že? Áno, každého. Koľko stála nová motorka? Tam bola dobrá cena. Necháme si pre seba. No. Tak keď povieme, že koľko stáli tie motorky, tak potom každý bude chcieť Husqvarnu. No, to sa nehovorí tak. A nech si jazdia ešte, na Japoncoch nech ešte poskúšajú. Ponuka proste, ktorá sa neodmieta. Tak, presne tak. Okay. Máte partnerky? Nie. Máme sami seba. To je obmedzenie v tomto športe, asi by som povedal. Pokiaľ si než takú, že ktorej sa to ľúbi, no. Hej, keď sa jej to ľúbi, tak je to fajn, ale keď sa jej to neľúbi, tak je to také obmedzenie skôr. Že to je také, že... Takže musia prísť také, ktorým sa bude ľúbiť ten šport a veľmi radi budú chodiť s nami po závodoch. Vy sa celkom často fotíte, takže ako dlho vám to vydrží bez toho, aby ste si spravili fotku? Akože selfiečko? Alebo... Tak ja neviem, to záleží od okolností. No mi to príde, že väčšinou sa každý fotíte každý deň. Nie. No nie, to podľa nálady. Ja mám niekedy také nálady, že by som sa fotil furt a potom, že by som sa nefotil vôbec. Že vymazávam všetko, čo mám. Vidíš dobrú situáciu, dobré svetlo, tak presne sa tak. odfotíš. Že teraz by to mohlo byť dobre, tak sa spravím. Západ slnka, alebo sa vyzletiem pred zrkadlom a... No ja sa radšej nevyzliekam, ale tak obležím nejaký outfit. OK, ideme na plány do budúcna. Aké sú vaše plány na sezónu 2025? No, keďže máme už konečne tie endurové motorky, tak určite tú Európu by sme chceli vyskúšať. Najskôr sme, alebo teda aspoň ja som chcel tú šesku, že by som skúsil, ale vieš, peniaze aj tam, uvidíme koľko vyzbierame, koľko dostaneme nejaké sponzorské, ale hlavne tú Európu a Slovensku. A keďže tá Európa má byť aj teraz pri Evidzi, tu u nás, takže to je dosť také. A tak určite by sme chceli ísť aj niekde do zahraničia. Hej. Máme tie skúsenosti tam nabrať. Takže tie slovenské majstráky, nejaké tie okrajové preteky, čo budú napríklad, ja neviem, do Maníža, Enduro Cupy, až Enduro Cupy ovšem budú, to neviem ako to vyzerá na budúci rok. Hej, a možno aj tú Kasoviu, tam by sme chceli ísť určite na ten dobročinný pretek.
Tento rok som tam bol ja, bolo to veľmi pekná myšlienka a určite by som to chcel podporiť aj na budúci rok. Akú kategóriu vlastne pôjdete jazdiť budúci rok? Ostávate v tej istej kategórii? Na istej. Okay. A určite, keby sa podarí, tak trošku sa tam viacej zlepšiť, lebo bol som tam teraz prvý rok. Môj prvý rok bol dosť chaotický, čo sa týka aj hlavy, psychika a tak. Čo si myslíte, akože, že dokedy sa budete venovať vlastne takto jazdení? Dokedy to pôjde. Dúfam, že čo najdlhšie. Začal som dosť neskoro s tým, keďže tu možnosť, ako sme už hovorili na začiatku, ako decka sme nemali. Myslím, že asi závidím každému jednému, kto mal tú možnosť od nejakých 5-6 rokov sadnúť na motorku, ale však takto aj potom vyzerá, že ako perfektne jazdia. No. Hej, to vidno, tak myslím, že tým, že som začal dosť neskoro, tak by som to chcel čo najdlhšie potiahnuť. A dobehnúť zameškané. No, to už je také, že to nevieš, či dobehneš, lebo ako decko to úplne inak vnímaš, to jazdenie, takže tam sa na teba najviac toho lepí. Bavili sme sa o nejakých akože plánov do budúcna, akože čo by ste chceli, čo sa týka jazdenia. A máte aj čo by ste akože chceli v osobnom živote dosiahnuť mimo motorky? Myslím, že takú rodinu už v mojom veku by asi bolo fajn mať. Alebo ešte trošku počkam. Takže to je taký plán do budúcna. Čo ja tiež rodinu, ale tak ja mám ešte čas na to, takže zatiaľ sa venujem tým motorkám. Máte nejaké sny? No, určite. Aký? Stať sa raz majstrom Slovenska. Aspoň to. No, to by bol pekný sen, ale to neviem, či sa mi podarí. v tomto som skeptický, no. Že či sa mi v mojej kategórii takéto niečo podarí. Alfik sa pýta, aké má vízie Kubo na novú sezónu a ako sa mu páči nový stroj. No, nový stroj sa mi zatiaľ páči až moc. A vízia na budúcu sezónu, no zajazdiť čo najlepšie, čo to pôjde. Určite lepšie ako tento rok. Zdraví. Hej, hlavne bez ranení a zdraví to celé odjazdiť. Šutinský Martin sa pýta, prečo práve Husqvarna, či ako sa to píše? No prečo? Tak, ty si s tým začal s Husqvarnou, tak povedz ty, prečo? Tak, podľa mňa, kto nevyskúša, tak nevie. A si ho zmotal trochu na to? Čiže ja som hovoril furt, že vyskúšaj Husqvarnu. Hej, aj Ľubo, aj potom viacerí. A ty tiež si ma zamotával na to. KTM-ka alebo Husqvarna, chod do toho, no. Ja som tiež do toho išiel proste, že som nevedel, do čoho idem. No ale proste, ak som na to sadol, hneď som zistil, že je to proste lepšia manipulácia s tou motorkou. A posed mi tam celkom dosedí na tej motorke. Hlavne na tých nových už. Hej, ako Yamaha mala tiež perfektný ten posed a tá nová, tá užšia na VR-ke 450-ke, na tej 24-ke, na tej som sedel a tá mala tiež perfektný posed. To sa mi tiež ľúbilo a táto Husqvarna mi asi tak zatiaľ najviac vyhovuje, čo sa posedu týka. Filipko Káčatko. Ten tu dal dve otázky dokonca. Prvá je, že aký vianočný darček kúpil Ľubko tento rok frajerke? Vianočný darček? Ešte zatiaľ žiadny. Poriadnu frajerku. A koľko koliečok zadelí Kúbko budúci rok v Borskom Mikuláši Tomášovi Vánočanovi? Tak, to by som najskôr musel stíhať za Tomášom. Uvedám enduro šprint, takže kolečko sa mu tam nedá dať. Hej, Extra Kreveta 30 sa pýta názor na kosačky. Aký máte? A zatiaľ super. Dobre, kosia trávu, dobre. Pohode. Skotačky. Skotačky, áno. Aj pilia stromy. Som tiež otestoval. Otázka na Ľuba. Najlepšia trať túto sezónu, najhoršia trať túto sezónu? Tak najlepšia trať určite Vieska. To sa mi ľúbilo. A najhoršia trať... Či kokšo. Asi... Nemáš rád piesok, tak asi aj Borský by Borský, no. Borský, ale aj nevoľné dosť. Tam to bolo prašné, strašne kamenisté. A Radek Janíš 228, otázka na Kubu. Jaké si měl úpravy na Honde? Úpravy? Tak mal som nám zmenený prevod. V začiatku som jazdil 1448 a potom tlmiče sme tam robili.
lebo tie motokrosové tlmiče, ako som hovoril, bolo to neskutočne tvrdé. Si za začiatku chválil tie tlmiče, že? Na začiatku áno, lebo sme išli Brezno a jazdili sme motokrosové také trate, takže tam to bolo úplne... No na motokros, no. Hej, ale jak náhle sme s tým vošli do hory, tak... To sa si bylo. Hej, no to spilo. Lešenárska trúbka. Jozef Suchomal sa pýta, síce to sme tu už povedali, ale môžete to keď tak zhrnúť, že ako dlho jazdíte a kto vás do toho dostal a váš najlepší výsledok. Pozdravujem vás a držte sa budúci rok. Ďakujem veľmi pekne za pozdrav. Pozdravujeme tiež. Tak. A od toho roku 2019 ja. Ja od roku 2020. Čo mám prvú motor. A váš najlepší výsledok vlastne... Vlastne môj slovenský pohár, že som vyhral v 23. A môj teraz vlastne, čo som tretí skončil. Lukáš Machalek sa pýta, kto ho má delšího? To nevieme. Nikdy sme si ich neporovnávali. Marko Fabri 11 sa pýta na Ľuba Fabriho, že ako sa volá tvoj bratranec? Marko Fabri. Dobre, dobrá otázka. Marko Fabri chcel len, aby si to nezabudol, že sa volá Marko. Ešte raz môžeš povedať, že ako sa volá? Marko Fabri. Dobre. To niekomu nebolo jasné. Extrémny Števko sa pýta, aké majú chlapci obľúbené potréningové jedlo a prečo práve sushi? Pretože sushi. Ale tak nie, dávame len sushi. Napríklad včera sme mali po tréningu Rezance. opekané rýzové rezance. Hej, ale tak veď aj robíme si doma jesť, nechodíme len tak, že dotrenujeme a ideme hneď. Sushi sme nemali dosť dlho. No hej, No, mali zmeniť. mali by sme to zmeniť. No. Marko Fabri sa pýta druhú otázku. Možno chce, že ako sa volá jeho priezvisko. Sa volá tvoj bratranec priezvisko. Že ako sa ti páči nová Husqvarna? Tak, je to asi lepšie. Také plynulejšie to je. Zatiaľ fajn sa mi ide na tom. Peťo Kardoš sa pýta, opýtaj sa ich, ak na nich už jazdili, že ako sa im ľúbia nové Husqvarničky. Dobre motorky, ale kúp si Yamahu. Majchrák Jozef sa pýta, aké mal motorky Ľubo. Tak mal som Yamahu 2009, VR-ku, potom som mal ZF-u, Yamahu 2019 a Husqvarnu motokrosovú, čo je to za mňou. A teraz mám novú Husqvarnu Endurovú FE 250. 24. 24? Nie, 24? Nie, 24. 24. To malo vlastne 25. Ono to vyzerá úplne rovnaké. To je to isté. Ja, tam Tam možno možno nič nejaké nemenilo. dizajnové zmeny. Akurát viem, že oni budú mať tie brembové brzdy. Aj, oni majú asi iba Brembo No my brzdy máme a ešte Brembo tie spoj. BreakTech, no. Ja. Tak ale zmena sú žiadna. rovnaké, vieš, takže tam bola aj lepšia cena na tom, tak vieš, na čo budeš platiť navyše, keď je to vlastne to isté. Tomáš Smatana 88 sa pýta, že KTM alebo Yamaha? Ani jedno, Husqvarna. To je na koho otázka, na obidvoch? Husqvarna. Tak keby si mám vybrať medzi KTM a Yamahu, tak si určite vyberiem Yamahu. Ani ja by som si bral KTM. Dobre. Ja by som sa do Yamahy nevrátil. Ja do tej úzkej, hej. Ale len keby mám takýto výber. Keby tam dá ešte tretí, možno, že Husqvarna, tak ti poviem Čiže to Husqvarna. na schvál nedal, vieš ako. No určite, hej. Ale Yamahu, kúp si Yamahu aj ty. Juhas Oliver sa pýta, Jakub, ako spomínaš na Enduro Camp 14 na východe? No však to robil Tomáš Manovčan. To dobre spomíname, tam bolo super. Čau Oliver, dúfam, že niekedy ešte príjem na východ a potrenujeme spolu. Tak ďakujeme za zhľadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A chceli by sme sa alebo ja by som sa chcel aj v jeho mene poďakovať všetkým sponzorom, ktorí nás podporovali, takisto všetkým ľuďom, ktorí nás podporovali a ktorí stále sú pri nás. A dúfam, že budú aj naďalej pri nás a takisto, keby nás chcel niekto podporiť, tak kľudne potom na Osiče Enduro Team na Instagram môžete napísať správu alebo takisto aj osobne. Ďakujeme. Budeme veľmi radi.
No a dúfame teda, že sa nám budúci rok bude dariť. Dúfam, že mne je lepšie ako túto sezónu. A Hlavne v zdraví, no. hlavne zdraví, no. Všetky kosti pokope. Dobre, ešte môžete spolu povedať čaute. Ahojte. Čaute.